Dobrý deň, moje meno je Magdalena Tomková, som študentkou Paneurópskej vysokej školy v odbore psychológia, druhý ročník externého štúdia. Na predmet psychologika v kognitívnych a sociálnych procesoch som si vybrala tému, ktorá mi je srdcu blízka, nakoľko som zamestnaná ako pedagogický zamestnanec na základnej škole pre deti s autizmom v Piči. A je to, teda názov mojej prezentácie znie Heuristika v školskom prostredí, rozhodovanie učiteľov. A názov práce, ktorej som sa venovala, sa volá Kde výskumy robia rozdiel, presnosť úsudku učiteľov a diagnostické uvažovanie týkajúce sa charakteristík učenia študentov. Ide o výskum z roku 2024. Traja autori zachytávajú v nemeckých školách úžasný fenomén, kedy skúsenejší učitelia oproti začínajúcim často holisticky zachytávajú a prelínajú rôzne charakteristiky študentov, ako sú napríklad študijné výsledky alebo motivácia. Ideový zámer tejto práce vlastne vychádzal z túžby spoznať skryté faktory, ktoré hrajú nejakú svoju rolu v diagnostickom posudzovaní študentov priamo na hodinách. Čiže učiteľ každodenne čelí situáciám, kde musí rozhodovať rýchlo a efektívne a tým pádom aj veľmi spravodlivo. Tieto rozhodnutia sú ovplyvnené mentálnymi skrátkami, heuristikami, to mentálne skratky, ktoré ale môžu spôsobovať aj kognitívne skreslenia a to si rozvedieme aj ďalej v prezentácii. Cieľom práce bolo vedecky preskúmať, ako heuristiky ovplyvňujú diagnostiku a úsudok učiteľa. Kľúčové pojmy, na ktoré budeme narážať v rámci celej tejto PowerPointovej prezentácie sú heuristika, intuícia, ale aj bias, či učiteľský úsudok. Jedná sa teda o výskum Kossela, Bauera a Seidla z roku 2024. Treba povedať, že výskumná štúdia si kladie dve výskumné otázky, ktoré sú predmetom skúmania. Dovolím si ich odcitovať. Prvá. Existujú systematické rozdiely medzi začínajúcimi a skúsenými učiteľmi v ich celkovej presnosti úsudku v rámci profilov študentov, v ich presnosti úsudku, pokiaľ ide o individuálne profily študentov? Druhá otázka. Akú kombináciu podnetov používajú skúsení učitelia pri diagnostikovaní profilov študentov a existuje systematický rozdiel v porovnaní so začínajúcimi učiteľmi v celkovom zdôvodnení v rámci rôznych profilov študentov. Aj k týmto profilom v rámci teoretického rámcu sa dostaneme. Čiže nech sa páči, teoretické východiska, tie heuristiky sú teda kognitívne stratégie na rýchle spracovanie informácií, najmä vo chvíľach a situáciách, kedy sme prepodnetovaní a potrebujeme sa rýchlo rozhodnúť, a to práve na základe intuície. Umožňujú efektívne rozhodovanie, no prinášajú riziko kognitívnych skreslení, ako som už spomínala. V školskom prostredí môžu ovplyvniť napríklad hodnotenie výkonu žiakov, formovanie očakávaní či interpretáciu správania. Poďme k nášmu výskumnému východisku. Témou výskumu bola presnosť úsudku učiteľov a diagnostické uvažovanie, porovnanie začínajúcich a skúsených učiteľov. Výskum prebiehal v tichom laboratórnom prostredí, kde každý účastník samostatne pracoval s počítačovým systémom Enterprise Feedback Suite Survey 22.2 a teda pred samotnou úlohou dostali účastníci stručný teoretický úvod o kognitívnych a motivačno-afektívnych charakteristikách žiakov, aby lepšie porozumeli kontextu a prepojeniu medzi týmito faktormi. Celý výskum sa odohráva na nemeckej strednej škole a konkrétne na hodine geometrie. Učiteľom bolo predložené video, ktoré zachytávalo 5 žiakov, z ktorých každý ten žiak reprezentoval iný typ profilu študenta. Od silných po zápasiacich, preceňujúcich, podceňujúcich a nezaujatých. Toto je veľmi dôležité a teda cieľom bolo pochopiť, ako skúsenosť ovplyvňuje kvalitu diagnostiky žiakov. No, o priebehu výskume sme si čo to povedali.
aj o profile žiakov, a teda každý žiak sa ohodnoťoval od 0 až po 5 bodov. Výsledky. Výsledky preukázali, že skúsení učitelia majú vo všeobecnosti vyššie celkové skóre úsudku. Keď som tento výskum ešte len začínala spracovávať, a teda prelúskavala som sa ním, povedala som si, samozrejme to tak musí byť, ale je tu ale. Pretože v porovnaní so začínajúcimi učiteľmi sa skúmala nielen frekvencia podnetov, ale sila vzťahov medzi týmito podnetmi. Skúsení učitelia uviedli 5,32% podnetov a začínajúci učitelia len 2,52%. Vo všeobecnosti zohľadňujú viac a väčšiu rozmanitosť podnetov a vnímajú teda hlbšie medzifaktoriálne prepojenia. Teda ich pozorovanie sa dá označiť ako hĺbkové, zatiaľ čo začínajúci učitelia sa spoliehali len na prvotne pozorovateľné podnety, napríklad behaviorálne správanie, čož ale môže spôsobiť bias a pri 4 typoch študentov sa našla minimálna odchýlka. Skúsení učitelia teda dosiahli áno vyššie skóre než začínajúci, ale najsilnejšie sa tento rozdiel preukázal pri nezaujatých študentoch, pretože začínajúci učitelia nesprávne vyhodnotili ich nezáujem, ktorý sa prejavoval práve behaviorálne. Učitelia s praxou lepšie rozpoznávali jemné motivačno-afektívne signály. Začínajúci učitelia sa opierali najmä teda o povrchové behaviorálne a najpresnejšie hodnotenia dosiahli pri nezaujatých alebo podceňujúcich žiakoch. Teda v úvode práce som zaznamenala aj ten taký môj predpoklad, ktorý korešpondoval, teda zhodoval sa s autorským predpokladom. A svojím spôsobom sa potvrdilo, že rozdiely v úsudkoch potvrdzujú význam skúseností pre rozvoj profesionálnej intuície. Skúsení učitelia využívajú viac signálov a prepájajú ich do komplexného obrazu a frekvencia výskytu žiackych profilov v triedách ovplyvňuje formovanie kognitívnych prototypov učiteľa. To je druhá vec, že vlastne nie v každej triede sa musí rovnako silno prejavovať každý typ toho študenta. Autori teda deklarujú, že v súlade s ich počiatočným predpokladom ich výsledky potvrdili, že skúsení učitelia boli celkovo schopní posúdiť profily študentov presnejšie ako začínajúci učitelia. Čiže prvá výskumná otázka bola potvrdená. Štúdia pridáva do oblasti dve hlavné zistenia. Skúsení učitelia mali výrazne vyššiu celkovú presnosť úsudku ako začínajúci učitelia. Po druhé, ENA ukázala, že skúsení a začínajúci učitelia sa výrazne líšili v uvažovaní, a to ako v rozmanitosti zvažovaných podnetov, tak aj v súvislostiach pri diagnostikovaní. Štúdia mala zainterpretovaných aj veľa grafov, veľa obrázkov, na ktorých bolo nádherne vidno, ako vlastne skúsení učitelia sieťujú informácie a ako ich košujú do takej koruny. Zatiaľ, čo začínajúci učitelia, nakoľko im chýbali tie skúsenosti, ktoré vám teória nedá, boli naozaj len tak povrchovo vnímajúci a spoliehali sa najmä na očný kontakt, držanie tela, zdvihnutá ruka. A skúsení učitelia vnímali všetky tieto signály komplexnejšie. Heuristiky sú teda v učiteľskej praxi a profesii dvojsečným nástrojom, ale tak je to asi všade, len ten učiteľ naozaj diagnostikuje na dennej báze a presné diagnostikovanie žiaka teda vyžaduje schopnosť vnímať alebo
riešiť nielen množstvo podnetov a signálov, ale aj hĺbku. Skúsenosť zvyšuje teda presnosť úsudku prostredníctvom rozvinutej intuície a tie naše heuristiky dokážu rýchlo pomôcť a porozumieť žiakovi, no zároveň môžu viesť k omylu. Rozhodujúce je, či učiteľ dokáže pomenovať to, čo potrebuje a či s nimi dokáže pracovať vedome. Výsledky uvedených výskumov podporujú význam reflexie a dlhodobej praxe pre rozvoj diagnostickej presnosti učiteľov. Čiže za mňa veľmi obohacujúca skúsenosť. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a ďakujem.